Ahojte. Ako so sebou rozprávate, keď sa veci nedaria? Väčšina z nás si ani neuvedomuje ten neustály vnútorný dialog, ktorý nám beží v hlave. Pritom práve tento dialog určuje celú našu realitu. Ak chcete podávať špičkový výkon, musíte prestať byť pasívnym pozorovateľom svojich nálad a stať sa aktívnym tvorcom svojho nastavenia mysle. 14. stratégia znie: motivujte sa k akcii prostredníctvom optimizmu. Brian Tracy učí, že úroveň vašej motivácie priamo súvisí s tým, čo hovoríte sami sebe. V 22-ročnej štúdii vedci zistili, že optimizmus je najdôležitejšou vlastnosťou pre úspech. A optimizmus nie je len pocit, je to zvyk. Optimisti robia 4 konkrétne veci. Vždy hľadajú to dobré v každej situácii, hľadajú cennú lekciu v každom neúspechu, okamžite hľadajú riešenie namiesto obviňovania a neustále premýšľajú o svojich cieľoch. Problémy nevnímajú ako prekážky, ale ako inštrukcie. Pozrite sa, všetci sme ľudia a našou prvou tendenciou je sťažovať sa a obviňovať okolnosti. Ako rodič tomu úplne rozumiem. Nedávno mi ochorela dcerka a ja som musela zrušiť všetky plány. Najprv som bola fakt frustrovaná. Potom som sa však zastavila a povedala si: vlastne si zaslúžim deň voľna. Môžem stráviť čas s ňou namiesto toho, aby som sa naháňala za prácou. A viete čo? Nakoniec som si vzala 2 dní voľna a bolo to pre mňa skvelé. Bola to možnosť si oddychnúť a strebať to všetko. Vaše sústredenie funguje ako objektív fotoaparátu. To, na čo objektív zameriate, sa stane vašou realitou. Najrýchlejší spôsob, ako zmeniť svoje zameranie, je položiť si novú otázku. Ak sa pýtate, prečo sa to vždy deje mne, váš mozog nájde 1000 dôvodov, prečo sa cítiť mizerne. Ale ak narazíte na prekážku a spýtate sa, čo je na tomto probléme skvelé, aká skrytá príležitosť sa tu skrýva, váš mozog okamžite zmení váš emocionálny stav a začne hľadať riešenie. Vaša dnešná výzva je: ovládnite svoj vnútorný dialog. Keď sa dnes objaví problém, a on sa objaví, odmietnite sa sťažovať. Prichyťte sa pri tom a namiesto otázky, koho je to chyba, sa spýtajte, aké je riešenie, čo je na tomto probléme dobré. Udržujte svoju myseľ zameranú vpred a zjedzte tú žabu. Uvidíme sa v ďalšom videu.